5 miliónov ľudí. 5 miliónov príbehov. Snov. Túžob. Cieľov. A plánov do budúcnosti. Hoci každý z nás je iný, spája nás jedna krajina, lebo my všetci sme Slovensko. Aké chceme, aby bolo? Férové, fungujúce, spravodlivé, starostlivé, úspešné. Chceme krajinu, v ktorej sa nám bude spoločne dobre žiť. Slovensko meníme k lepšiemu aj vďaka eurofondom. Tvoríme lepšie Slovensko. Spoločne tvoríme našu krajinu budúcnosti. Dnes je veľký deň pre úspešné, prosperujúce Slovensko. Začíname práve teraz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Začíname.